Tisíce Slovákov sa zaujímajú o to, aby naša krajina bola zdravšou a ekologickejšou. Preto Eko to funguje vám povedia oni sami. Ahoj, volám sa Kristína a zisťovala som, ako je na tom Slovensko s energiou zo slnka. A vám to poviem tiež. Solárna energia sa na Slovensku stáva čoraz populárnejšou. Podľa údajov z roku 2023 bolo na Slovensku nainštalovaných približne 10 000 domácich solárnych systémov, čo predstavuje nárast o 25% oproti predchádzajúcemu roku. Jednou z hlavných výhod solárnej energie je zníženie nákladov na elektrinu. Priemerná slovenská domácnosť spotrebuje ročne okolo 3500 kWh elektriny. Inštaláciou solárneho systému je možné pokryť až 60% tejto spotreby, čo môže byť úspora až 300 eur ročne. Okrem finančných úspor prispieva solárna energia aj k ochrane životného prostredia. Pri výrobe 1 kWh elektriny z fosílnych palív sa do ovzduší uvoľní približne 0,5 kg oxidu uhličitého. Používaním solárnej energie môže priemerná domácnosť ročne znížiť emisie CO2 o 1750 kg, čo je ako keby ste vysadili 80 stromov. Vstupné náklady môžu byť pre niektoré domácnosti prekážkou. Cena systému sa pohybuje okolo 5000 eur. Štátne dotácie však môžu pokryť až 30% nákladov. Životnosť solárnych panelov je ďalším dôležitým faktorom. Moderné panely majú garantovanú životnosť minimálne 25 rokov, pričom ich účinnosť klesá len minimálne. To znamená, že investícia do solárneho systému sa môže vrátiť už za 8 až 10 rokov. Na druhej strane, solárna energia má aj svoje nevýhody. Efektivita výroby elektriny závisí od geografickej polohy a klimatických podmienok. Na Slovensku je priemerný počet slnečných hodín ročne približne 1800, čo je menej v porovnaní s južnými krajinami. Ďalšou výzvou je potreba dostatočného priestoru na inštaláciu panelov. Na efektívnu výrobu je potrebná plocha približne 20 m2 a nie všetky strechy sú vhodné na inštaláciu. Údržba solárnych panelov je relatívne jednoduchá, avšak je potrebné ich pravidelne čistiť, najmä v oblastiach s vyšším znečistením ovzdušia. Náklady na údržbu sa odhadujú približne na 50 eur ročne. S rastúcimi cenami elektriny a zlepšujúcimi sa technológiami sa očakáva, že počet inštalácií bude naďalej rásť, čo prispieva k energetickej sebestačnosti a ochrane životného prostredia.